Nacionalistov a stúpencov krajnej pravice. Akciu zorganizovali pri príležitosti 75. výročia založenia ukrajinskej povstaleckej armády veliteľa Stepana Banderu. Počas relatívne pokojného pochodu ale polícia zatkla niekoľko ľudí za nacistické pozdravy. Viac ako 20 000 ľudí sa vydalo do ulic Kieva, aby vyjadrili úctu ukrajinským nacionalistom, ktorí počas druhej svetovej vojny bojovali proti nacistom a sovietskej armáde. Akciu zorganizovali v rámci oslav Dňa obrancov Ukrajiny. Stovky ľudí kráčali metropolou so zapálenými svetlicami a fakľami, pričom svoj sprievod označili za pochod slávy. Našim cieľom je ukázať, že sme jednotní a neporaziteľní. Ukrajina má budúcnosť. Od vytvorenia ukrajinskej povstaleckej armády uplynulo 75 rokov. Vďaka nej sme slobodná a nezávislá krajina. Povstalecká armáda bojovala počas druhej svetovej vojny a po nej za národný štát etnických Ukrajincov. Ich nepriateľom bol najmä sovietský režim. Zamerali sa ale aj na Poliakov, Židov či Čechov. Veliteľa Stepana Banderu mnohí Ukrajinci považujú za hrdinu. Varšava a Jeruzalém ho ale označujú za teroristu a nacistického kolaboranta, pretože jeho vojaci sa dopustili viacerých etnických čistiek a masakrov. Ľuboš Greguš, TA3. Lídri politických strán